čo mám robiť? Keď sa ako opatrovateľka sťažujem, tak vždycky mi povedia, keď sa ti nepáči, môžeš ísť. Ruku hore, kto toto v svojej profesii už zažil a kto toto počul. Je to úplne bežné, že ak si chcete vydobiť svoje práva, alebo proste poviete, čo nechcete ako opatrovateľka robiť, pretože je to v podstate aj vaše právo, tak vám príde tá blbá odpoveď, že tak však choďte, veď opatrovateľiek je na trhu 1000. A ako to v skutočnosti je? Poďme si to nakresliť. Vy, opatrovateľka. Ďalej, váš klient. A po prípade vaša agentúra, s ktorou spolupracujete. Poznáte túto schému? A teraz vám to vysvetlím, ako ľahko to funguje. Klient, agentúra, niečo tam chýba, aby klient dostal svoju opateru, že? Takže musíme to poprepájať. Môže byť 1000 agentúr v Rakúsku, ale keď tieto agentúry nebudú mať podmienky také, ktoré vyhovujú opatrovateľka na trhu, tak nedostanú klientov a tým pádom nevytvárajú ani žiaden zisk. Na druhej strane, klient čisto s agentúrou môže uzavrieť zmluvu, ale bez vás nedostane žiadnu opateru. Práve vy ste tie, ktoré toto všetko spájate. Bez vás nemá klient opateru a bez vás nemá agentúra ani klienta, ani zárobok. No a keď sa vám to na budúce bude niekto snažiť takto vysvetliť, že vy ako opatrovateľky nemáte žiadne právo si určovať svoje podmienky pri práci, vyberať si klienta a s diagnózami, ktoré zvládate a povedať si, aký honorár minimálne požadujete, tak sa len usmejte, pretože viete, že bez vás opatrovanie nikde na svete fungovať nebude. Naučte sa teda samostatnosti, aby ste vedeli fungovať ako profesionálne opatrovateľky a nie ako obete systému. A verte mi, seriózne agentúry si takéto opatrovateľky vedia vážiť a bude sa vám aj lepšie pracovať.